Vážení športoví priatelia, dovolte mi, aby som vás srdečne pozval na Sviatok tenisu, tenisový turnaj Poprad Tatry Open 2021, ktorý sa uskutoční v areáli nášho tenisového klubu. Náš tenisový klub je s radosťou spoluorganizátorom tohto podujatia a som veľmi rád, že sa tohto tenisového sviatku zúčastnia aj naši perspektívni dorastenci Samo Stolárik a Milan Macák. Už teraz sa teším na vašu účasť.